Takže ahojte všetci, vítam vás pri novom videu. Dnes som znovu v lese, aby som našiel nejaké dubáky a znovu som na mieste, ktoré môžete poznať z videa Zbieram dubáky vedľa cesty. Znovu som tu a pozerajte sa, mám tu už aj úlovok. Takýto krásny mladý dubáčik, pekne zmoknutý, ale vyzerá veľmi zdravo. Takže paráda, začína to výborne. No a ja som veľmi zvedavý, ako to bude pokračovať. Tak máme tu ďalší pekný kúsok. Krásny dubáčik, maličký. Ale není vôbec ani obžratý od slimákov, na čo som není zvyknutý z posledných dní, takže paráda. Tu máme ďalší malý kúsok. Tento už je poznačený slimákmi. Musím inak povedať, že na tomto mieste majú červivé stopky. Čo už teda včera sa mi nestávalo, že by mali červivé stopky, ale to som bol v inej lokalite. Takže tak, no dúfam, že tých červivých nebude dať až tak veľa, lebo keď polku dubáku vyhodíte kvôli červíkom, zvyšok bude ešte obžratý od slimákov, tak vám to až tak veľa neostane. Tak ľudia, pozerajte sa na tento kúsok, konečne aj niečo väčšie. Takýto, má tu aj poriadne veľkého slimáka. Niečo mu určite nechám, ale niečo si vezmem. Nie je to síce najmladší kúsok, ale niečo z neho bude. Tak dámy a páni, toto je nádherný kúsok skovatý pod listím. Pozrite sa naň. To je krása vec. Paráda. Ešte takto krásne osvetlený slnkom. Tak tu hneď máme hlavnú cestu asfaltovú. Aj keď hlavnú je hlavná, ale až tak veľa aut tak to nechodí. Keďže toto sú už také odľahlé obce. Takže není to zase nejak extra frekventované, ale normálne veď aj minule ste videli, že stane to išiel autobus. Normálne chodia stane to auta. A pozrite sa hneď sem. Tu ma čaká takýto nádherný kúsok. Pukaný je už taký, jak keby od sucha, ono toto sú také presvetlené miesta, že naozaj tie dubáky tu asi celkom rýchlo vyschnú. Aj sú také penovejšie, teraz síce nalialo v noci, ale teda vysychá to tu rýchlo. Kdežto tie miesta, kde som bol vlastne v uplynulých dňoch, tak to boli také vlhšie, o niečo tmavšie väčšinou. Ale nevadí, aj takéto dubáčiky potešia. Není ich tu síce málo, ale vždy sú po jednom. Žiadne dvojičky zatiaľ. Toto je ďalší kúsok. Naozaj pekné kúsky. Tento je ako skala, ľudia. To je parádička. Pozrite sa na ňo.
Tak dneska už je ľudia cíti, že sa to naozaj rozbieha. Pozrite sa. Vôbec som tu ešte není dlho a toto je už neviem koľký dubák. Maličký, ale práve to je znakom, že sa to ešte len poriadne rozbehne a to bude potom radosti. No a tento pán vedľa neho asi hrá mŕtvého chrobáka, ale možno aj je, ťažko povedať. Ale tento dubáčik ma zaujíma viac. No ľudia, začínajú sa diať veci. Dneska už dá sa povedať, že nachádzam jeden dubák za druhým. A toto je ďalší z nich. Maličké kúsky, ale to presne svedčí o tom, čo sa ide za chvíľu stať, aký ide nastať výbuch. Paráda. Tak kúsok odo mňa už leje, aj začal fúkať taký dosť studený vietor, ale ja som rád, lebo behať po týchto kopcoch, tak to človeku zima rozhodne není. Takže je to príjemné osvieženie a pozrite sa, toto je zase príjemné potešenie. Takýto krásny kúsok, síce objedený, ale a asi už aj počujete, čo sa deje. Ale výborné, sú teraz také vlhké dni, kopa vúrok, prehánok, takže super, dubáky rastú a bude to ešte lepšie, takže pecka. Tak v takýchto kopcoch pod takýmto statným bukom nám tu rastie takýto dubáčik. Pozerajte, akí dvaja fešáci ma tu čakajú. Tu je jeden. Nádherný kúsok. A tu je ďalší. Tak tí sú krásni ľudia. Už nám aj slnko vyšlo po daždi. Parádna hubačka. Tak, máme tu takýto parádny kúsok. Poriadny hrubý dubák. Krásny, tvrdý ako skala. Dámy a páni, to čo vám teraz ukážem, som ešte asi nikdy v živote nevidel. Akože ja vyhľadávam väčšinou tie dubákové fleky, takže možno mi niekto napíše, že to není až také výnimočné, neviem.
Ale ja si myslím, že toto výnimočné je. Poďte na to, ľudia, so mňou. Asi všetci viete, o akú hubu sa jedná. Je to kuriatko. Áno, tu vidíme, je ich tu, ja neviem, 15-20. OK. To je ešte, by som povedal, že nič. Tu máme ďalšie. Je ich tu tiež možno 10. Pozerajte sa, tu ich je 10 asi len na jednej kope. Čiže ja sa musím pozrieť, či tu nie sú nejaké ľudia, alebo čo. Nie, že ma tu niekto vyčihne a začne mi to zbierať. A ja tam neviem, či nevidím aj dubak. No, poďme na to. Tu sú ďalšie. Áno, aj takto tu. A ľudia, to čo vám ukážem teraz, ešte toto nie. To není to hlavné. Aj tu vidím ďalšie. Aj tam. Ježiš, ľudia, oni sú všade. Ale to čo vám ukážem teraz, pozerajte sa na to. Dámy a páni, toto je kuriatkový raj. To snad nie je možné. Pozerajte sa na toto. Dámy a páni, toto je niečo neuveriteľné. Pozrite sa, koľko tu toho je. Pozerajte sa, ľudia. Pozerajte sa na to. Pozerajte. To je niečo neskutočné. Ľudia, tu sú ďalšie, ale to stále nie je všetko. To vôbec nie je všetko, to ani zďaleka nie je všetko. A všetko vám síce ani neukážem, lebo tu sú všade. Ale ľudia, pozerajte sa. Pozerajte sa na to. Toto nemôže byť realita. Toto som ja osobne ešte asi nevidel. Asi určite. Počkajte, idem vyššie. Toto není možné, ľudia. Toto není možné. Pozerajte sa na to. Pozerajte sa. Pozerajte sa, všade sú. Všade sú. A keď sa pozerám aj do diaľky, tak sa to normálne žltne. To je niečo neskutočné, ľudia. Wow, toto sa vám musel ukázať. Ja to vidím tak, že tu budem minimálne hodinu toto zbierať všetko a čistiť. Možno aj dlhšie. Tak ľudia, po úmornom zberaní kuriatok, tu je výsledok. Pozerajte sa, tam ešte hodené dve šupky od banánu, to si nevšimajte. Ale neskutočné množstvo, inak neviem, či to tak vyzerá, ale ten košík, on je mega. Do ňoho sa zmestí viac než 10 kg. Hej, takže viete si predstaviť, koľko tam toho je. Asi hodinu som ich zbieral, alebo koľko. Fú, a musím vám povedať, že to už ma vyslovene nebavilo. Takýto zber naozaj, ono je zábava, že ten hryb nájdete, že sa z neho potešíte a takto byť na jednom mieste hodinu a vyslovene tam tie kuriatka len trhať rad za radom. Musím vám povedať, že to nebolo ono, ale teda bolo ono, bolo to super, ale určite ma chápete. Ale ukázať som vám chcel toto. No, pozrite sa na to, myslím, že toto je hryb sosnový, ak sa nemýlim. A
tu máme ďalší kúsok, pozrite sa na ne. A nielen to, ešte tu vidím ďalší, ale ten nebude ešte súci na to, aby som ho vzal. No a verím, že po tejto kuriatkovej mánii sa rozbehne aj tá dubáková. Tak ľudia, prečkal som najsilnejšiu búrku, ešte síce leje, ale kašľak na to, nebudem čakať do rána. A pozrite sa, aká odmena ma tu čaká. Ľudia, pozrite sa na tú krásu. Nádherný kúsok. Toto je, myslím, hríb smrekový. Dozaj nezvyčajne zavčasu, v takomto ročnom období ho ešte nezvyknem nachádzať. Nádherný kúsok. Tak ľudia, po tomto obrovskom lejaku, aj keď ešte prší, takže nie úplne po, ale už na jeho konci dúfam. Taká nezvyčajná scenéria, ako môžete vidieť, pozrite sa, je normálne hmla, ale nie od zeme, ale ona je vo výške asi 15-20 metrov. Dúfam, že to uvidíte, ale ja myslím, že je to na tom videu vidieť. Pozrite sa, veľmi zaujímavé, ja to skúsim aj takto priblížiť. Naozaj nezvyčajný pohľad. Ale dobre, že prišiel tento dážď. Potom to sa už tie dubaky musia rozbehnúť, je neskutočne mokro, ľudia. Pozerajte, ľudia, aký úlovok tu máme. Krásny dubáčik. Tak ľudia, pozerajte, čo sa tu chystá. Tento už bude asi môcť vziať. Tu taký úplne mini. Pozerajte sa, tu už idú ďalšie. Tu ďalší vedľa neho. Takmer ešte neviditeľný. Tu ďalší. Pozerajte sa na to tu. Rovno po dvoch. Šialené ľudia, čo tu začína. Tu ďalšie, nie že dva ľudia, trojičky. To je neskutočné niečo, čo tu za chvíľu bude. A ja budem pri tom. A hneď o kúsok ďalej. Pozrite sa na ňo. Toto je poriadny kusisko. Špinavý celý. Zdravou stopkou. No, budem ho musieť očistiť, ale vyzerá, že by mohol byť fajn. Tak ľudia, ako to, že tento kúsok takto trčiac z machu tu ostal nepovšimnutý. Vyzerá, že je veľmi zdravý, aj keď trošku objedený od slimákov, ale inak vyzerá vo veľmi dobrom stave. Ja ho idem otrhnúť. Škoda, že nevyzerá o niečo krajšie. Bol by to modelový kúsok, takto v machu ho odfotiť. No ale čo už.
Už ho asi vidíte. Pozrite sa na tohto krásavca, ľudia. Ten je nádherný. Ako skala. Toto je kameň, ľudia. A nádherný kameň. Tak ľudia, toto je môj flek, kde vždy zázračne rastú dubáky. Je to malé miesto, nechcem ho ani úplne celé ukazovať, lebo je to moje tajné miestečko. Sú tu 3 stromy, asi 10x10 metrov a vždy tu sú dubáky, ľudia. Ja neviem, aké čarovné sily tu fungujú, ale je to proste tak. A pozerajte sa na tento. Parádny kus, má tu aj slimáka. Ja si myslím, že ešte by mohol byť dobrý. Ešte by mohol byť obstojný. No, nejak sa mi tu sekundičku. Pozerajte sa na to, ľudia. A to nie je všetko. Toto je muchotrávka červenkastá, ale tu to dvojica dubákov. Ďalší. To je ďalší schovatý. Neskutočné, na tom maličkom mieste. Tak som na konci dnešnej huberskej expedície a toto je môj dnešný úlovok. No, tak ten košík už nemá úplne ďaleko od toho, aby bol plný. A hlavne toto je veľký košík, ľudia. Sem sa zmestia také bomby, že vás ruka boli ešte 2 dni z toho nosenia. Takže toto je fakt veľký košík. Takže keď sa tento blíži k naplneniu, tak to znamená, že je to dobré. Ako ste videli, kuriatka v obrovskom množstve, v podstate na jednom mieste, dá sa povedať. Bol taký svah, neviem, a bolo to možno na dĺžke 50 metrov, možno ani nie, neviem už presne. A boli tam skupiny kuriatok obrovské, ako ste videli. Veď nemusím vám to asi opakovať. Ďalej som našiel aj nejaké dubáky, tuto už dokonca hrič smrekový. Takže paráda, dubáky sa pomaly rozbiehajú, vidno dosť malých, že sa tlačia, aj keď našiel som aj staršie kúsky, ale je to na úžasnej ceste, ako ste videli, posielam aj extrémna burka, ak extrémna, no bola poriadna si myslím, hlavne ten lejak. A je to, ako hovorím, je to na výbornej ceste, je mokro, les je premočený, hlásia teplo, snáď veď v lete ani nemôže byť zima, dá sa povedať. Takže teším sa na ďalšie videá. Majte sa pekne. Dovidenia.